To, na čo myslíš, si priťahuješ do života. To si počul už asi veľakrát. Ako to ale naozaj funguje? Ako je možné, že myšlienky majú tak veľkú silu a schopnosť, že ti v tvojej realite zrkadlia to, na čo ty si iba pomyslíš. Môžeme to vysvetliť na príklade s Instagramom. Predstav si, že večer si ľahneš do postele a pred spaním pozráš Instagram a scrolluješ, ideš cez reelska, posty, príbehy. Niektoré reelska iba prescrolluješ a od začiatku ťa nezaujímajú. Iné reelska lajkneš, ďalší možno dáš koment. Niektoré dokonca až prepošleš svojim nejakým kamarátom a blížnym, alebo dáš na storku, alebo hoci čo iné. To, čo sa ti páči, lajkneš. Alebo nejak inak s tým obsahom interaguješ. Tvoj Instagramový algoritmus si povie, OK, dobre, dneska som jej vyhodila toto s týmto nejak interagovala, s týmto nie, toto ju nezaujalo, toto pozerala 3 sekundy, toto dopozerala až dokonca 2-krát som možno pozerala. Na druhý deň jej vyhodím viacej toho obsahu, s ktorým viacej interagovala, do ktorého dala viacej svojej pozornosti a energie. To znamená, že tam, kde my fyzicky a reálne na tom Instagrame dávame tú energiu a pozornosť a náš čas, to rastie. To sa nám bude vyhadzovať znova. To sa nám bude zobrazovať znova. A my s tým budeme viacej a viacej interagovať. To bude znamenie pre algoritmus, že nám má dávať ešte viacej a viacej toho, čo sa nám páči a s čím do čoho venujeme svoju pozornosť. Teraz si tento Instagramový algoritmus preniesme do života. Predstavme si, že tam, kam smerujeme svoju pozornosť, takisto ako na tom Instagrame a s čím klikneme a interagujeme, tak rovnako v našej mysli. To, aké príbehy, aké, nazvime to reelskami, stories, aké nám idú hlavami, myšlienkami. To, do čoho vkladáme tú pozornosť, tým, že si to v tej hlave ešte raz prehráme tú hádku alebo čokoľvek iné, s čím nie sme spokojní, nejakú nepríjemnú situáciu. Keď do toho dáme ešte viacej pozornosti a ešte viacej si to premietame v hlave a rozmýšľame, že čo iné by sme tomu nahnevanému šéfovi povedali alebo čokoľvek iné. To akoby viacej lajkujeme, šerujeme, dávame tú pozornosť priamo do toho, tak ten algoritmus života sa nám bude snažiť dať viac a viac toho, kde vkladáme svoju energiu, pretože si myslí, že sa nám to páči. A takisto to funguje, aj keď sa vedome zamýšľame, vyberáme si myšlienky. Idú nám hlavami príbehy, s ktorými naozaj súzneme. Niečo príjemné, čo sa nám mohlo stať. Niečo príjemné, čo by sme chceli, aby sa nám stalo. Predstavme si, že tá emócia, ktorú máme my s tým našim reelskom alebo s tým príbehom, ktorý ide našou hlavou stále, tá emócia je akoby ten koment alebo ten like, ktorý my dávame tomu príbehu v našej hlave. A podľa toho, aké teda emócie si vyberáme, akými smajlikami, napríklad ako na Facebooku, lajkujeme, podľa toho nám život pošle do našej reality, do našho okolia viac toho, na čo myslíme, kam ide naša pozornosť. To sa nám vracia. Kam chceš, aby smerovala tvoja pozornosť? Čo si vyberieš dnes, zajtra, pozajtra? Aký príbeh vo svojej hlave podporíš to svoje emócie? Čo chceš, aby sa ti zobrazil v tvojej realite? Aký máš vzťah ku veciam, po ktorých túžiš? Či to majetok, peniaze, byt, dom, zážitky, cestovanie? Aký
Aký príbeh ti ide, keď si to predstavíš? Aký život si chceš tvoriť? Ak ťa zaujímajú témy manifestácie, energií, meditácií, vítaj na tomto profile, na profile Medisession. Rovnako nás nájdeš na Instagrame, kde taktiež tvoríme obsah. Ja som Veronika Trnková a ak chceš, aby sa ti zobrazovalo viacej podobných videí, interaguj, daj like, zdieľaj, komentuj. Ďakujem za zhliadnutie videa a vidíme sa pri ďalšom.